Čaute, ako sa máte? Dneska je to náš asi 5. diel z hry Dead Space 1. Ja som si kúpil plameňomet, aby ste mali takú radosť a prepáčte, že som to nenatočil, že ten plameňomet som nenatočil. No. Čaute, ako sa máte? Dneska je to náš 5. diel z hry Dead Space 1. Minule sme tuto skončili, toto si ešte zoberieme, tak, ešte toto. Ja som si už kúpil plameňomet, aby ste, prepáčte, jak ste počuli vtedy na začiatku videa, že keď ste mali ten kúsok trailera, že prepáčte, že som vám to neukázal, že kúpil som si ho, že som vám nedal vedieť, tak prepáčte veľmi za to moc, tak idem sa rýchlo dobiť. Tak, výborne. Sme si to dobili a teraz ideme asi do tých druhých dverí. Že? Áno, do týchto. No, otváraj sa. Čo to je? What the fuck? Nemôžem strieľať po ňom. Vedľa. Haló, pane? Čo to? Fuj. To som sa veľmi bál, ty kokso. Čo to bolo, Ježiši Kriste? Čo to bolo, ty kokso? Haló? Aha, tu je pracovný stôl, môžeme si niečo vylepšiť, ale ja sa... Uzly máme len jeden. Takže ideme si niečo vylepšiť. Tuto zase máme niečo také, jak sme mali predtým. Áno, tam vidím kredity a niečo ešte. No a ideme si vylepšiť zdravie. Takže, wow, kinetický modul. Ja by som si toto vylepšil. Ale to si vylepšíme potom, ja si idem vylepšiť zdravie. Tak. No a dúfam, že tuto v týchto dverí budeme mať nejaký ten energetický úzel. Áno, vidíte tuto, že už máme nejakú novú zbraň asi. No a čo je toto? Takže používate kineticky na ťažké predmety označené týmto symbolem. OK, takže asi áno, tak toto sa robilo aj v Dead Space 2, sa pamätám. Aha. Shit off. Vypadni. Lekárnička, yeah. Lekárnička, rýchlo, ja mám žltý rik. Oh yeah, mám modrý. A toto je hento, že? Počkať, kde to išlo sem? Toto sa pamätám, to bolo aj v Dead Space 2. Viem. Počkaj, a kam sme to mali ísť? Aha, hore. Takže ideme hore, uvidíme, čo nás tam čaká. Asi nekromorfovia zase. Tam potrebujeme ísť. Tady Ohoho! Takto, že by? Oh my god. Kde.
Haló. Zabij ho. Čo z teba vypadlo? Hovno? Asi. Fuj. Ja si nabijem. Takto. No a z teba čo vypadlo? Náboje? OK, výborne. Tuto si môžeme doplniť. No a takto zasek. Tak. A takto. Bol to nejaký nekromol, ktorý by chcel prísť o život. Takže ideme si to savenúť radšej, lebo ja chcípnem už za chvíľku možno. No takže ideme uložiť a to je nová práce, alebo aká práce. A ja sa už teším na oblek kapitola 3, lebo ten určite bude mať aj viacej miesta. Bo pozrite sa, koľko miesta má tento oblek. Koľko miesta má? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 miest. Takže kam máme ísť? Vzduch. Takže áno, to viem. OK. Čo to bolo? Asi nič. Tady to. Ideme dobre? Áno, ideme rýchlo, lebo už máme len 70 sekúnd na to, aby sme vydržali. A tady to, takže sme si urobili tak trošku kolečko. Čo nás tu... Oh my god, čo to je? Takže stavujeme... Oh no! Lietanie! Počkej, tam bola krabica. Keď pôjdeme hentam, uvidíme, že či ju budeme vidieť lepšie. Tu je. Tak. Ja náboje do tej našej... Počkej, čo je hentam? A sem máme ísť, áno. Takže toto asi sem. Áno, a toto môže buchnúť. Tu nejaký nekromorf? Tak. Takže sem. Wow, čo to je? Nejaký Buzz Lightyearovský oblek. 900 kreditov. Koľko mám tých kreditov, ani neviem. 10 000. A ešte tu je. Tak ešte, takže... Koľko mám teraz? Mal som 10 000 a teraz mám 11 300. Oh yeah. Takže idem naspäť. Kde je ten smač? Tu je. Rýchlo! Isaac! Lietaj! Kde? Kde si, chlapče? Ja chcípnem. Tak. Či kde je ten posledný? Kde je? Tu je? Není on. Ty kokso, kde? Čo z teba vypadli? Kredity, 1000, takže už máme boom pras 13 kreditov, 13 000 kreditov, nejak tak. Počkaj, ja sa musím pozrieť. 12 300. Sa vraciame. Teraz kade? A tuto máme niečo. Idem sa dorigovať. To som si ani nevšimol. Ja náboje do tej našej krásavice. Toto. To čo bolo? Neviem. Kade? Rýchlo, lebo už nám ide dole ten
náš život. Tak, čo ste vypadli? Kredity, OK. Tady to. No rýchlo. My sa vraciame teraz, áno. A asi ide kapitola 13. Že 13, kapitola 3. Už by sme si to mohli aj ukončiť konečne. On sem padol, kde sme my? On sem padol, kde sme my? Rýchlo, rýchlo, sme v nebezpečí. Rýchlo, rýchlo, musíme utekať. Rýchlo, rýchlo, poď. Poď, Isaac. Poď. Utekáme rýchlo. Čo to? Ty kokso, my sme prvýkrát zomreli, dámy a páni. My sme prvýkrát zomreli. Veríte tomu? Ty kokso, my sme prvýkrát zomreli. A my máme hentam ten. Mne sa to zaseklo. Dámy a páni, ja to strihnem. No tak sme tu zase a ideme túto zbraň vyskúšať. Na týchto malých zasramov. Počkajte, ešte vám to stopnem. No takže som tu zase, no a ideme do práce. No, už sú tu není. No, už sú tu není, no. By sme si to mohli už